Nečakaná záplava počas party na terase? Nevadí, uži si to. S vodoodolnými riešeniami Sika. Ukážem ti, ako na to za 90 sekúnd alebo aj menej. Otvor balenie s hydroizolačnou maltou, nalej časť A, potom pridaj časť B. Premiešaj, skontroluj konzistenciu. Aplikuj prvú vrstvu. Pokračuj. Natri zvyšný povrch. Vyzerá dobre. Vezmi si tesniacu pásku. Aplikuj. Opatrne. Natri druhou vrstvou. Nechaj vysušiť. Tak a teraz. Je vododolná. Čo ďalej? Na rade sú dlaždice. Začneme lepidlom. Priprav si smes, premiešaj. Aplikuj. Položíme dlažbu. Pekne do rady. A teraz budeme škárovať. Priprav si produkt. Aplikuj a očisti. Nakoniec si priprav tmel. Aplikuj, očisti. Hotovo. Ľahké, že? Je to tým, že celé know-how je priamo v produkte. Takto si môžeš užívať vodu vždy, keď použiješ vodoodolné riešenia Sika pre terasy. Sika, building trust.